na kolbišky a pozbudzujem Poliakov. A čo máš na starosti? Informácie. Tak som momentálne teraz na PGS 2016 a toto je dobrovoľníčka Laura. Teší ma. No, teraz. Práve som stretol mládež z Mamatejky, ktorých poznám. Oni sú takí blízki, sme na PGS 2016 a zdravia vás všetci. Ahojte. Čaute. 2011 a stretol som tieto úžasné rodinky, ktorých poznám a vytešujem sa aj s týmito chalanmi, ktorých som krstil niekedy a už sú veľkí chlapi, takže nech žije Slovensko a rodina slovenská. Čaute. Čau, Pali. Takto majú možnosť Salesiani Dona Boska stretať sa s mladými aj cez šport, cez to, čo ich práve zaujíma a čo ich baví. Toto je naše miesto, byť medzi mladými. Práve som stretol teraz Vicky, moju dobrú priateľku z Mediálno, aj s dieťatkom, ktoré sa práve rozplakalo, ale tešíme sa z toho, aj z jej dieťatka.